No, naše okolie. Teraz sme tu fakt v hroznom. A kde sme vôbec? Sme na horách. Môžete to aj vidieť. Tu má hory pekné, hnusné. Fuj. Tu má dodávka, tu má auto pochodujúce, tu má cigaretky. Jedna hnusná cigaretka, druhá lepšia ako tá prvá. Tam bude detský kútik, ktorý vyzerá jak keby tam bol nejaký medveď. Toto je pošpinené, ako keby tu prišiel už medveď. Toto čo je? To ani neskáče. Čo je? Dobre, čaute.